Čaute ľudia, dneska sme tu nového videa. Po 3 rokoch tu máme nové videjko, že preskúmávame opustenú budovu v Nitre. Toto je ona. Podľa mňa voľa, ktorý určite poznáte, čo ste z Nitry. Neviem, či vám to niečo hovorí, tu je Trela škola, státom tady Lidl, môžeme to... Ale to teraz není podstatné. Teraz podstatné je, že čo sa nachádza vnútri. Ja teraz ukázať. Tu je proste takáto chodba. Kde sú dvere? A tam sú dvere. A tam zadržnosť. No a teraz... No a... Tuto je vlastne ďalší otvor. Tam sme to skúšali už viackrát. A vieme, že sa nám to určite oplatí, lebo zatiaľ tuto sme videli najviac. Takže takto. Ale máme dva schody, ako sa dostať. Jedine buď hento rozbiť, to sklo, alebo proste to vykopnúť. Alebo toto proste voľako, ale to... Je nebezpečné, alebo tu sú... Nie, to je vysoko. To by sme sa tam nedostali von. Ja sa môžem dávať povyššou, lebo tu slúkna, on to môžu vidieť. Ale to je teraz nepodstatné. To je teraz nepodstatné. Teraz je podstatné, čo sa nachádza vnútri a čo sa deje vnútri. Lebo to, čo sa tam deje vnútri, není normálne. No choď tam. Nešvikni sa. Počkaj, vypnem blesk, Paťulka. Tam je nejaká veľká fľaša, tam úplne, vidíš? Úplne tam, jak je tá, Tam nie je žiadna fľaša. jak je ten roh. Tam Jak nie je, hej, jak je takto a tak. Tam je trošku vyšuhovať.